Jeho cisárske veličenstvo Haile Selassie I zavítal počas svojej návštevy v Československu aj do strojárskeho závodu ČKD Sokolovo v Prahe. V sprievode prezidenta republiky súdruha Antonína Novotného si prezrel predovšetkým posledné modely diesel elektrických rušňov. Celú cestu závodom lemovali stovky pracujúcich, ktorí vzácneho hostia srdečne a priateľsky vítali. Ešte v ten istý deň konala sa v staroslávnej aule Karolína slávnosť, na ktorej hostovi prezidenta republiky, cisárovi Etiópie, vzdali česť. Akademik Jaroslav Procházka, rektor Karlovej univerzity v Prahe, vykonal potom promóciu, pri ktorej cisárovi Etiópie Haile Selassiemu I udelili čestný doktorát práv. Jeho cisárske veličenstvo je zmála mimo Európanov, ktorému udelili tento vysoký titul najstaršej európskej univerzity.